Čaute. Je večer, asi, čo neviem, po 7 večer. Ja vidím von na ihrisko kúsok a večer obloha nočná. Jaký mesiac. Úplne cool, ale na tom videu to nie je úplne vidieť. Ale on je, len kúsok je z neho vidieť, taká polovička, a ostatný kúsok je úplne z neho vidieť, lebo vidíte len to žiarivé časť, je vidieť žarivá časť. Žiarivá časť je z neho vidieť strašné svetlo. Ale normálne naživo je vidieť aj tá ďalšia časť kruhu. Ono to je úplne strašne dobre. Ja som si to aj odfotila, takže možno do komunity, alebo volakám dám fotky z toho, jak som to odfotila, lebo na videu to nie je vidno, ale vidíte taký kruh, vidíte ten kruh, čo tam je, taký kruh úplne, a len taký kúsok žiarivej a ostatné. No proste s viditeľným fotky za chvíľu.